Dobrý deň, prihovorám sa teraz k vám, snažím sa teda k vám prihovoriť s jedným krátkým videom, krátkým tipom, kedy vám to trošku tichšie. Čo? A napadla mi téma, keďže teraz v piatok som mal celkom neplánovaný tréning a potreboval som si ho nejak tak poznačiť, aby som na ňoho nezabudol. To znamená, že zobrať si veci z domu, pretože môj zvyk je už trošku inak vybudovaný a toto bol tréning v inom čase, ako som zvyknutý. Takže veľká šanca, že by som si na ňoho ráno nespomenul. No a napadlo mi, že z tohto mohlo byť zaujímavá téma aj pre rodičov, alebo teda iných vychovateľov alebo pedagogov, ktorí pracujú s deťmi, ktorí často zabudajú teda z ADHD. A prečo? Pretože deti, ktoré často zabudajú pri svoje veci pri balení sa, alebo teda nevedia, čo kde majú, tak potom ráno zdržujú a potom z toho môžu byť zbytočné rodinné konflikty, hádky, čo zas môže potom negatívne vplývať na sebaobraz dieťaťa a veci sa môžu len viac rozbiehať negatívnym smerom. No, takže čo som urobil, aby som nezabudol, že mám tréning v trochu inom čase? Dôležité je povedať, že to musí, že vždy si značím veci tak, aby mi udreli do očí. Pokiaľ by som si dal nejaký lístoček, napríklad niekam tam do priestoru, alebo tam, hej, možno to nevšimnem, alebo keby som to dal nejak málo výrazne, tak proste to splynie do pozadia a nemal by to vôbec žiadny efekt na mňa. Takže, čo odporúčam? Vždy si dať tie poznámky robiť tak, čo nemáte zabudnúť, aby to vám to naozaj udrelo do očí. Takže v tomto prípade, toto bol už trošku iný prípad, ale často sa mi darí zabudnúť smeti vyniesť a potom mi trošku smrdia. A samozrejme druhá vlna lístočkov, keby náhodou prvá vlna zlyhala. Treba si hlavu nezabudnúť, tu som ešte nejaký voľný priestor. A toto môže fungovať, hej, takže čo odporúčam, mám vždy po ruke tieto lepiace lístočky, nejaké pero a toto je moja obľúbená obľúbený prostriedok, lebo si ho môžete odrezať z toho, koľko len chcete. A ide to relatívne dobre dolu. Ak nie, tak použijte žiletku. Čo je ďalší ešte tip, ktorý si myslím, že je fajn, hlavne pre deti, ktoré si permanentne a častokrát zabudajú kľúče, alebo nevedia, kam si ich odložili, alebo nevedia, kam si položili telefón, alebo nejakú inú vec, ktorú potrebujú si so sebou zobrať. A po anglicky som to našiel ako taký, že nazvali to, že launchpad. A v podstate nejaký priestor, z ktorého sa keby odrazíte do toho vašeho dňa. A to. Ja to mám takýto košíček, kde mám pripravené vlastne všetko, čo nemôžem sa zabudnúť, alebo čo by som mohol cez deň potrebovať. Peňaženka. Sú to trošku možno pre niekoho zbytočné veci, ale to mám náhradné pončo, keby náhodou, neviem, to tam mám dlho. Dezinfekcia sa vždy hodí navyše. Nákupná taška, servitočka, samozrejme repelent, hlavne v Karlovej Vsi a Dubravke a Devinskej je veľmi potrebný. Takže niečo si myslíte, buď nejaký košík, alebo možno niečo na zavesenie, na dvere, na nalepenie. Proste niečo, kde bude všetko to, čo si majú tie deti nezabudnúť. Cieľom je vlastne to, aby sa učili sebestačnosti. No, takéto, hoďte. To som si dneska sem dal, ale to si zoberiem do práce. By som si mohol na dvere napríklad. Hej, spravte si to také pekné. Napríklad pre tie deti, aby ste ich teda posílili v tej sebestačnosti a samostatnosti, tak je dobré, aby si nejaký taký zoznam základný, čo si nemôžu zabudnúť, alebo takú tú ich dennú rutinu, čo majú si o sebe zobrať a obliecť a pripraviť. Je dobré, aby ste to pripravili sami v nejakej podobe. Hej, môžete použiť napríklad farebné papiere, alebo si to môžu nakresliť, nejaké také kartičky, alebo nejakú takú tabulku si nakreslia. Čo si ráno nezabudnúť, hej? Obliec si veci, to je akože tričko. Kľúče. Telefón, takto, tuto. Takto ťaľko nejako. A potom si to môžete napríklad položiť, dať niekam to dieťa umiestniť. Ak je to niečo nové, hej, čo napríklad nie ste zvyknutí, tak taká novinka, ideálne, aby vám to proste svietilo, že ak si dneska musíte zobrať so sebou
napríklad nejaký DR, ktorý bežne nenosíte, tak treba to, aby to vám to zakričalo do tváre. Takže použiť, nalepiť to hentam, prípadne si to dať na nejaký zoznam, ale tento zoznam vlastne slúži ako taký rýchly check-in. Takže toto sú skôr také veci pravidelné, ktoré používate. A veci, ktoré sú nejaké nové alebo teda špeciálne, to odporúčam nejak ešte takto zvýrazniť. A tu vlastne vždy mám pripravené všetko, čo by som mohol potrebovať. Tu mám nejaké ešte najvyššie rúška a vlastne dám takéto taktické, asi dám na tvár a polka tváre mi zrazu zmizne. Tu je moja trojrohá šatka, ktorá má 4 rohy. By si ju možno mohol vrátiť. Mikina už začína sa oteplovať, teda ochladzovať, ale však aj sem tam sa oteplí, keď si dáte mikinu. Košelu, ktorú by som si mohol konečne odložiť. A tu sú tie smeti, ktoré som stále nevyhodil. Takže takýmto malými trikmi viete pomôcť dieťaťu, aby sa viac osamostatnilo a viete si pomôcť aj sebe, pokiaľ máte problém s tým, že častokrát zabudáte alebo sa musíte vrátiť domov po kľúče, potom nestíhate a máte zbytočný stres. A na čo? Stresu máte dosť aj tak, takže na čo si ten ešte si ho prispôsobovať. Takže s takýmto posolstvom, to snad nie, s takouto radou, s takým typom sa s vami lúčim. Pekný deň.